aký bude svet zajtra? Aké trendy budú určovať úspech? A s čím treba začať už dnes? Svet okolo nás sa neustále mení. Zmena prináša radu vylepšení. Zmena vyžaduje odvahu a pomáha stať sa lepšími, rýchlejšími a silnejšími. K zmene dochádza vo všetkých odvetviach a stavebníctvo nie je výnimkou. O úspechu zajtra sa rozhoduje už dnes. Už dnes spoločnosti v stavebníctve zavádzajú inovatívne riešenia, ktoré im pomáhajú sústrediť sa na jadro ich podnikania. Už dnes spoločnosti investujú do digitalizácie svojho podnikania, do zlepšovania efektivity interných procesov a zvyšovania produktivity pracovníkov. Zmena prináša rozhodujúci rozdiel a pomáha posunúť produktivitu vašej spoločnosti o úroveň vyššie. Vstúpte do sveta digitalizácie z Hilti.